Krásne, ako od profesora Hrdličku. Sestrička vám to už zavia, že kým sa oženíte, tak sa vám to zahojí. Ja už sa nehožením. Rozlúčim sa so svojou milovanou Emily a ostanem sám. Je tam, v úrne, na vešiaku. Najradšej by som si ju nechal pri sebe, ale ona chcela, aby som ju rozprášil do Dunaja. V Petržalke. Na mieste, kde sme pred 40 rokmi spolu chodievali. Vtedy som ja bol ešte Ján Zeman a ona Milka Krásnohorská. Vtedy sme snívali o tom, ako ujdeme na západ. Ako sa z nás stanú boháči. Vidíte. Všetky sny sa nám splnili a ja neviem splniť manželkino posledné želanie. Ja som sa tú urnu pokúšal otvoriť, ale neviem, asi to tam je nejako zapečatené. Použil som nožno a výsledok ste práve zašili. Ja som nemožný. Vždy všetko zariadovala Emily. Áno, ona vybavila prvý úver, ona vybudovala z ničoho nič. Celé gumárenské impérium a ja bez nej neviem ani jednu urnu otvoriť. Som hlupák. Povedzte, pán doktor, čo si počnem bez ženy, ako bola ona? Nájdete si inú, rovnako šikovnú. Ale ktorá by ma už chcela? Tiež som si to myslel. Dokonca som sa lúčil so životom. No a zrazu sa tu zjavila moja Matilda. Včera mi dala slovo a dnes máme zásnuby. Počkajte, vy ste ten profesor Hrdlička? My sa poznáme. No my nie, ale ja poznám vašu Matildu. Mám ju medzi priateľmi. My sa poznáme dávnejšie ešte zo Stuttgartu. S jej nebohým manželom som kedysi dávno hrával golf. Toto si včera zavesila na profil, ha? Pozrite. Splnený sen, budúca manželka profesora Hrdličku.